Je tu deň, kedy sa rozhodne o tom, ktorá juniorská reprezentácia prenikne medzi aristokraciu svetového hokeja. V kulise naozaj príhodnej v montrealskom Bell Center. Obidve krajiny bývalej federácie túžia o to, aby sa na tento deň spomínalo ako na deň veľkého úspechu a nie ako na deň, kedy sa uzavrel svetový šampionát, ktorý sa bude brať ako splnená úloha, ale žiadny veľký úspech. V hraničnej blízkosti hráčskej lavice získal puk Kojžiec, z toho pekný nájazd, ešte možnosť na zakončenie. Kabáč, neprišla mu prihrávka. Svoboda teraz vyštartuje po Skalickom, ktorý bol veľmi drzý, veľmi aktívny. Ale tak to má byť. Vidíme, ako sa už Kabáč ujal a znovu taká hraničná situácia, keď Pastrňák odpálil puk z bránkovej čiary. Tak to je obrovská smola, alebo nie, tak sme zvedaví aj na konzultáciu tejto situácie. No a toto bol puk za bránkovou čiarou, v tomto prípade musíme vyhrávať 1-0. No celkom jednoznačne zákrok českého ofenzívneho lídra prišiel už za bránkovou čiarou. A v tejto chvíli je to potvrdené, takže po Kabáčovej strele Slovensko otvára skóre 70 sekúnd pred prvou prestávkou. Vynikajúca správa z Montrealu. Puk po strele Michala Kabáča zapadol za prekonaného českého golmana Svobodu. Vidíme aktívneho Skalického, ale stále sme bez puku. Už ho náš tým získal vďaka Jarošovi. Kojš to spravil veľmi zle, navyše spadol a to je obrovská možnosť na vyrovnanie pre český tým, ale nebol to gól. Po samostatnom nájazde Ondřej Kaše nevyrovnal. No tu je nie úplne šťastný hrdina predchádzajúcich momentov, takto pokazil jednoduchú prihrávku, aj keď už sa sám dostal vlastne do dosť zložitej situácie. Takže pocit víťazstva, poznajú víťazné typy, tam sú. Ale vyhraté úspešné boli. Pekná kombinácia, Cehlárik. Ešte dorážka Petra Cehlárika, gól! Gól, vyhrávame 2-0. 55. minúta stretnutia a Slovensko odskakuje vďaka neuveriteľnej statočnosti a úspešnosti Petra Cehlárika pri bránkovisku na 2-0. Vyhraté boli krížna prihrávka a Cehlárikov dôraz pred bránkoviskom. To všetko slávilo úspech v tomto momente. Ale určite som si istý, že toto nebola vec náhody, toto bol signál. Revaj Rosandičovi, teraz aj trošku šťastie, ale tá prihrávka mala ísť Cehlárikovi. On výborne zareagoval aj na ten puk, ktorý trošku išiel pomalšie k nemu. Hrá sa to na praváka a po prípade ešte prihrávka pred bránu. A keď Cehlarík sa tam výborne zhostil tej pivotovej funkcie, dotlačil ten puk. A Česi už hrajú so 6 korčuliarmi s opustenou bránkou. Posledná minúta riadneho hracieho času tohto štvrťfinálového stretnutia. Slovensko bráni dvojgólové vedenie. Česi už s prázdnou bránkou a so 6 korčuliarmi v útočnom pásme. Našim sa nepodarilo získať puk, odtiahnuť ho od mantinelu. Zdráhal, posiela do rohu, tam je Rosandič, ktorého ale odtlačil Zácha od Pastrňáka. Najlepší nahrávač na turnaji, aj tak nenašiel príležitosť na gólový pas, tečovaná strela. Pred bránkou bol Zácha. Bol tam aj Dominik Mašín ako obranca. Výborné je zblokovanie prihrávky tej spätnej a puk opúšťa naše obranné pásmo. Záverečných 20 sekúnd tretej tretiny tohto stretnutia. Vyhrávame o 2 góly a môžeme odratávať tie posledné štvrťfinálové sekundy, pretože Slovensko sa dostane do semifinále majstrovstiev sveta do 20 rokov a Révaj to spečatil tretím gólom. Vyhrávame 3-0 vo štvrťfinále a toto už našej 20-ke uísť jednoducho nemôže. Krásny moment, historická chvíľa pre slovenský hokej. Po 6 rokoch sa náš výber do 20 rokov dostane medzi 4 najlepšie týmy sveta. Tak skutočne na takú malú krajinu, aj keď hokejovú je to veľký úspech. Vždy to poteší sa dostať medzi 4 najlepších.
Treba chlapcom zagratulovať. Nie je ešte koniec toho turnaja. Môžu tú káru potiahnuť skutočne ďalej. Pokiaľ to ide, treba sa o to pokúsiť. Je tu istota 2 zápasov v Toronte, takže nie len v Bell Center v Montreale si zahrajú, ale aj v ďalšej meke hokeja v Air Canada Center v Toronte. Tak musí to Na byť, ich nádherných štadiónoch s úžasnou tradíciou. to musí byť neuveriteľný zážitok pre tých chlapcov. Team Slovakia goal is fourth in the championship, scored on assistant by number 10, Martin Rivaj. And he's defeated 51 seconds. Myslím si, že tréner Rudo Jurčenko je veľmi spokojný s výkonom brankára. Určite áno, navyše záver zápasu, ale ten absolútny, už budeme hrať v početnej prevahe. Denisová suverene najcennejšia 0. Keď sme tak opatrne spomínali to víťazstvo v príprave 3-1, tak ani nám nenapadlo, že to štvrťfinálové víťazstvo bude ešte vyššie, ešte jasnejšie. Aspoň teda, čo sa výsledku týka. Aj keď musíme priznať kvalitu českého tímu, skutočne hlavne v druhej tretine podali veľmi dobrý výkon. O to viac sa tešme z nášho postupu, že takého kvalitného súpera slovenská 20 dokázala zdolať a predstaví sa aj na vyvrcholení tohto turnaja. Máme sa na čo tešiť, ten hokejové dianie na začiatku roka sa tak výrazným spôsobom obohacuje, ešte 2 stretnutia odohrá náš tím, je značne pravdepodobné, samozrejme nechceme nikomu siahať do svedomia, pretože zápas medzi Kanadou a Dánskom sa ešte neodohral, ale keďže pôjdeme na víťaza tohto stretnutia, je viac než pravdepodobné, že našim ďalším súperom bude Kanada. Mesdames, messieurs, veuillez maintenant vous lever, retirer les chapeaux et casquettes pour l'équipe nationale de l'équipe gagnante, la Slovaquie. No a keďže náš tím v turnaji bude pokračovať, tak najlepších 3 hráčov nášho tímu spoznáme až po semifinálovom stretnutí a môžeme si opäť už 3. krát z montrealského Bell Centra vypočuť našu hymnu.